Vítajte v Pokojnej a čo sa týka bývania, veľmi obľúbenej lokalite sídliska 3 Humenom, kde mám pre vás na predaj rekonštruovaný 5-izbový byt na 5. poschodí panelového bytového domu. Poďme sa teda, ako to už býva dobrým zvykom, na tento byt spolu pozrieť. Nech sa páči. Široká chodba s ďalším využiteľným priestorom a pohodlným schodiskom. Umne situovaná a konštruovaná vstupná chodba umožňuje nezávislý vstup do každej jednej z bytových miestností. Po ľavej strane od vstupu do bytu sa nachádzajú dve detské izby, následujú samostatná kúpeľňa a toaleta, po pravej strane tretia detská izba, útulná severne orientovaná spálňa, obývačka a kuchyňa, ktorej príjemná južná orientácia zabezpečuje celodenné výborné svetlo a je priamo prepojená s obývacou izbou. A už sme v rozľahlej, nadýchane pôsobiacej obývacej izbe s prístupom na veľkú presklenú lóžiu, ktorá poskytuje ďalší zaujímavý bonusový priestor pre relax, navyše s vynikajúcim výhľadom. A poďme na detské izby. Táto je zo všetkých troch plochou najväčšia, ďalšia od vstupných dverí hneď prvá je o čosi menšia, tretiu detskú izbu vynecháme, keďže momentálne slúži ako sklad, a ocitáme sa v pokojnej spálni so zaujímavým severozápadným výhľadom. Nahliadneme ešte na pomerne priestrannú toaletu, a do kúpeľne. A nesmieme zabudnúť na komoru špajsku. Ak sa vás teraz, po tom, čo ste videli, zmocnil pocit, že je potrebné tento byt vidieť osobne, neváhajte ma kontaktovať. Dohodneme si obhliadku.